No ahoj, poď dole, som tu. Dobre, čau. No ahoj. Čau. Čau. Kde toľko trčíš? Už som myslela, že neprídeš. To by som neurobil. No a prečo ti tak dlho trvalo? Držala ma Nina. Nemôžem za to. Aha. No, ale na to si dávaj pozor, dobre? Na budúce to bude, že o 5 minút skôr. My ti hovorím, že za to nemôžem. OK. Nemáme toľko času, tak si ho stráž, dobre? Prepáč, už sa to nestane. Ahojte, tak dúfame, že sa vám toto video páčilo a ak áno, tak nás určite odoberajte tuto. A ak by ste chceli vidieť ďalšie video, tak môžete kliknúť sem. Áno. Čaute.